Kauza Pimpinočka versus Boris Kollár ako si neutícha, tak som si povedal, že keď už tá Pimpinočka vydala ďalšie video s ďalšími dôkazmi, takže čo by som to bol za reakčný kanál, keby som sa na to, že nepozrel. Takže bez nejakého zbytočného ďalšieho naťahovania, poďme sa na to pozrieť spoločne. Ahojte. Čau. Ahoj Boris. Ahoj. Toto video je hlavne venované pre teba. Na začiatok by som sa chcela vyjadriť k videu, ktoré koluje po sociálnych sieťach. Ako postupuje kauza s Ferusovou? Kauza s Ferusovou už ma nezaujíma. Dal som dôkazy, je trestné oznámenie na nich. Budú musieť veľmi vysvetľovať. Vidíte, slečna Ferusová bola bez koruny a zrazu ma ukazuje na videu, aké má nové bývanie, kde má stolík na malovátka, kde bude mať šatník. Toto nie sú úplne veci, ktoré by priamo dokazovali to, že bola naozaj podplatená, ale je to tak a proste Boris má naozaj všetky tie dôkazy a podal tú žalobu, tak ja si myslím, že Pimpinočka v tomto ťahá asi, že zákračí koniec. Pozrieme ďalej. Zrazu dostala ten bytík, že? A ruka hore na Mykonose a rozpráva tam, koľko tu nastoja drinky, 30 € jeden a jak si ide žije. Doteraz bez koruny a zrazu ruku. Vám ukázať, jak miniem ja. Miňako, tu som si kúpila za 30 €, ale ja idem z domu, vodka time. Dobre, toto je celkom low-costové, ale povedzme si, ona robí tie veci tak strašne nekonzistentne, že je to strašne smiešne. Na jednej strane dáva stále nejaké dôkazy a teda videá a tvrdenia o tom, ako trpela a trpí a tak ďalej a bojuje, a na druhej strane proste dá potom čosi takéto, alebo nejakú vyprsenú fotku, alebo niečo na podobný spôsob. Ja neviem, že či to akože je spojené s tým, koľko má rokov, alebo proste, že si tú situáciu možno nevždycky úplne uvedomuje, alebo že tá situácia možno, že není úplne tak, ako to ona prezentuje. Ťažko povedať. Hore, čiže už dostala dobrý balík od Zora. Od Zora? Má s tým niečo, Antonio? Robia chudobní ľudia na Mykonose, majú vodku v taške. Ja v tomto videu nemám zámer ťa ponižovať. Toto bol presne ten kontrast, o ktorom som hovoril, že ona je strašne nekonzistentná. Neviem teda, že z akej doby boli tieto storky, či to bolo vtedy údajne, ako sa mali diať všetky tie potraty a tieto veci a potom ona išla hen tam. V tomto mi troška chýbajú informácie. Každopádne, tuto sú úplne tie dve tváre, že vysmiatý party život, neviem, či už low-costový alebo nie, a do toho smutné vážne video. Jediný krát v živote, kedy ti dávam za pravdu, je to práve teraz. A to tým, že si ma nazval hlúpou. Je to tak. Pretože ja som verila, že ti odovzdám seba, že odovzdám lásku našim deťom, po ktorých si tak veľmi túžil a chcel si, aby som bola tvoja posledná mamina. Lebo si Čo sa týka tvojich ex-partneriek, to bolo psychické, pretože viem, že v minulosti na to doplatili tvoje partnerky aj fyzicky, čo je verejne známe. A je mi ich naozaj ľúto. Toto je ďalšia z tých vecí, ktoré jej na tej hlúposti pridávajú. Ťažko povedať, či to vedela dopredu alebo nie, ale proste o Borisovi však vedia všetci dosť veľa na to, aby proste sa nedali nahovoriť na takéto rečičky po tej jeho minulosti, z ktorej stále iba mali úlomok, proste verejne známy, a stále sa tam skrýva istotne kopa svinstiev, o ktorých sa možno, že nikdy nedozvieme, a napriek tomu milá Pimpinočka do toho išla. To proste je úplne nepochopiteľné. A nado mnou tu celý deň niekto búcha a neviem, či sa tam zabíjajú alebo že čo. Ideme ďalej. Nebudem dopodrobná otvárať tému diplomová práca. Ale spomenie ju. Taktiež si dopodrobná nepovieme o havárii. Taktiež si nepovieme o ničom, čo práve idem spomenúť. Bože môj, ja som prešiel, že 2,5 minúty a mám pocit, že mi odumrela väčšina mozgu. Počas zákazu vychádzania, že si šiel do lekárne pre lieky. Ježiš, však sa dostaneš k niečomu podstatnému. Pamätám si, keď sme ležali v posteli, začali baviť o téme tvojej havárii. Ja som sa ťa následne spýtala, že prečo si povedal, že si šiel do lekárne. Prečo sa nemôže pozerať do toho objektívu? Ona sa od začiatku videa ešte ani raz nepozerala do objektívu. Furt kontroluje iba seba. Jeho odpoveď k tomu bola: Zlato, nevedel som si nič rýchlo vymyslieť. Čomu už aj verím, pretože... Wow, ona objavila teplú vodu. Však to vedeli všetci, že to sú také okaté vymysly
a proste sme na Slovensku, takže sa s tým vôbec nič nestalo. A on zostal proste vo svojej funkcii ďalej. Absolútne nič to v jeho kariérnom živote absolútne nezmenilo. Ono to teraz začne rozoberať, že ešte toto mám na teba špinavé, pozeraj. Jedna rada pre teba, neviem, kto ti pomáha s tým, ako sa máš vyjadrovať, ale nájdi niekoho iného. Renaissance album od Beyoncé vyšiel 29. júl 2022. Tuto to môžete vidieť. Čakáme na veľké odhalenie. Turné začalo 10. mája 2023. Zvláštne, že som o tebe nevedela, že vieš predvídať veci. Dezinformácie, takto hlúpo vymyslené. No z toho si ten objekt, nech si tam ešte krajšie jasné. Každopádne teda akože OK, asi má nejaký point, že si Boris tie informácie dokresluje, ale povedzme si, z toho ako dávajú veci jeden aj druhý von, tak proste sa zdá, ale asi to tak aj bude, že si tie informácie dokresľujú obidve strany. Obidvaja, keby hovorili pravdu, tak to nesedí. Nič tam nesedí. Jeden tvrdí, že klame druhý tvrdí, že klame prvý a proste zrazu tam príde Zoro pomstiteľ a ja som z toho zmetený. Každopádne neverím ani jednému. Ani Borisovi, ani Pimpinočke. Zároveň obaja majú určite v nejakých zásadných bodoch pravdu. A stále sa to vracia k tomu, že táto Pimpinočka proste nevychytáva úplne situácie a Boris je na to ako keby proste lepšie pripravený. Či už zavádza alebo nezavádza, tak stále tam má proste tú nahrávku a tieto veci. Neviem si predstaviť, že až tak by dokázal tie veci zmanipulovať, že zrazu tu bude využívať neviem aké technológie a srandy na to, aby sa z tohoto vykrútil. Keďže vlastne on sa z toho v odzovkách nepotrebuje vykrútiť, pretože zase je to iba ďalšia kauza podobná, ako tu boli ostatné a neviem no. Ja som myslela, že naozaj nejakú hrdosť v sebe máš a že trocha sa pochlap. Ona sa nezačne pozerať do toho objektívu. Mám to potvrdené od tvojej dcery. Si priniesla kamarátku k vám domov, Boris. Asi už budeš vedieť, o čom začnem rozprávať. Ona stále sa rozpráva k tomu Borisovi, ale neviem, myslíte, že Borisa to akože až tak reálne zaujíma, že by si teraz tie všetky jej vyjadrenia reálne pozeral? Lebo podľa mňa Boris má okolo seba, že tým ľudí, ktorí ho touto situáciou vedú a on im akože iba tak doplňa veci, ktoré oni potrebujú a nejak to veľmi nepreciťuje. Keď tvoja dcera zaspala, jej kamarátka išla za tebou hore. Why are we still here? Just to suffer. Boris, verejne si sa smial, že ja už mám starožitnosti, keď nemám živú korunu. Zvláštne ponižovať týmto spôsobom ženu, s ktorou si sa cítila ako so žiadnou inou. Tak. Na čo ona vyťahuje tie rozprávky? Každému rozumnému človeku by to bolo jasné, že to je rozprávka v ten moment, ako to Boris vypustí z úst. A ono to teraz po roku si akože všetko uvedomuje? Ja som mimo z toho. Tak, idem vyvrátiť ďalšie tvoje klamstvo. Je známe, že starožitnosti, ktoré máme 30 rokov, ako napríklad brnenia, o ktorých rozprávaš tak často, že asi aj tvojej priateľke, ale neviem, ktorá dneska o teba bude spať. Známe o Ona ho disuje týmto. Chápeš? Že proste ona ho disuje týmito vecami? Ona ho disuje vecami, ktoré vrátane nej sme my všetci vedeli dávno predtým, ako sa vôbec oni prvýkrát stretli. Ale napriek tomu ona si tým celým prešla úplne dobrovoľne, nechala sa úplne dobrovoľne napáliť, v hociakom zmysle sa to už stalo. A teraz ho tými vecami ona chce disovať a že pozri Boris, si takýto. Všetci vieme, že taký Boris je, len ona si myslela, že nie. Keby na Evita kvitla, tak ona je rozkvitnutá ako jabloň. Tak, ja som šla do Nitry, aby som ti ukázala a začneme, je to hrozne ťažké, začneme týmto. Idem vyvrátiť to, ako si ma vysmial. Tu mám. Toto chce ona použiť ako tie dôkazy, že dostala tie peniaze od Zoroslava Kolára. Nie za diskreditáciu Borisa, k čomu má Boris dôkazy, ale že reálne ten človek, ktorý má motiváciu zdiskreditovať Borisa a sú aj na to dôkazy, že to asi aj urobil, tak ona to vyťahuje nejaké starožitnosti, aby si potvrdila ten argument. A zase možno reálne je aj to, že ona mu možno fakt nejaké brnenie dala, aby sa to potom na to brnenie zvalilo.
Ale prečo zrovna brnenie v celej tejto situácii? To nemohli vymyslieť ako originálnejšie, alebo ja neviem. Ďalší obraz. Mám sošky. Mám toho tu fakt veľa. Ja mám Funko Popky doma. Ona sa pozerá do kamery. Ja som to preskypoval, lebo som normálne zomieral z toho, ale ona nakoniec pozrela do toho objektívu a to mi úplne stačí na to, aby som túto reakciu ukončil, lebo aj tak proste všetci vieme, že čo je Borizač. Po týchto celých kauzičkách vieme aj, čo je Onazač. O tom, ako si proste užíva zakázané látky a tieto srandy sa tiež objavuje čoraz viacej informácií a proste ja takých ľudí už len z princípu necením. Neberte drogy, inak ste hovada. No a ja by som to tu asi aj ukončil. Čiže keď pôjdete voliť, tak minimálne táto celá situácia vás mohla utvrdiť v tom, že by ste Borisa voliť asi nemali. A ja sa na teba budem tešiť pri nejakom ďalšom videu, pri nejakej ďalšej reakcii, čiže ak to chceš vidieť, tak mi sem hoď určite odber a tak. Takže díky moc za sledovanie. Čaves.